Vítajte pri našej dnešnej hĺbkovej analýze. Úloha, ktorú tu dnes pred sebou máme, je na prvý pohľad možno trochu netradičná, no o to viac fascinujúca. To určite áno. Vezmeme si totiž jednu jedinú, zdanlivo úplne strohú historickú vetu a skúsime zistiť, čo všetko sa za ňou reálne skrýva. Lebo to nie je len nejaký starodávny vojenský denník. Je to doslova bráňa k pochopeniu celých historických epoch, ľudskej psychológie a odolnosti. Hej, presne tak. Znie to síce veľmi jednoducho, ale ten záber je obrovský. Vlastne sa budeme venovať úplne prvému veršu z biblickej knihy Dániel. A aby sme to dokázali naozaj rozobrať do hĺbky, opierame sa tu o celú paletu materiálov. Je ich celkom dosť, no. Hej, máme tu textové preklady, presné historické a geografické dáta a rôzne klasické komentáre, ako napríklad ten známy pulpitov komentár. Okrem toho sa pozeráme aj na špecifické teologické pohľady, teda hlavne z tradície Cirkvi adventistov 7. dňa, vrátane poznámok Ellen G. Whiteovej a Inštitútu pre biblický výskum. Jasné. Našou takou hlavnou misiou je pochopiť tie hlbšie princípy. Takže poďme priamo na vec. Ten úplne prvý verš Dánielovej knihy znie takto, citujem: V 3. roku kráľovania judského kráľa Jojakíma pritiahol babylonský kráľ Nebukadnecar k Jeruzalemu a obliehal ho. Znie to ako bežný historický záznam, však? Úplne. Ale keď som si prezerala poznámky k prekladom, všimla som si jeden doslova obrovský kontrast. Napríklad klasická maďarská Károliho Biblia to prekladá výrazom mexalá ast, čo je vlastne veľmi tvrdé konštatovanie. Presne. Znamená to niečo ako vojensky to obsadil. Akože úplne suchý fakt. Zatiaľ čo iný preklad, ten moderný ERVH, používa frázu krl, zárta a várošt. A to skôr znamená, že to mesto obklúčil. To je veľký rozdiel vo vnímaní? Vytvára to taký ten tiesnivý, takmer až filmový záber na mesto, okolo ktorého sa sťahuje slučka. Prečo je tento, na prvý pohľad drobný lingvistický rozdiel vôbec taký dôležitý? Dôležitý je preto, lebo to úplne mení optiku toho, ako celú tú situáciu vnímame. Ten posun od takého suchého faktu, teda len informácie, že nejaké mesto padlo, k tej reálne prežívanej realite obklúčenia, to je úplne kľúčové. Klasické komentáre z našich zdrojov tu veľmi trefne pracujú s jedným starým latinským konceptom, ktorý sa volá cor circumsessum. To v preklade znamená niečo ako obklúčené srdce, ak sa nemýlim? Presne tak. Obklúčené srdce. A to je mimoriadne silná myšlienka. Ono to hovorí o tom, že presne tak, ako môže nepriateľské vojsko fyzicky obklúčiť nejaké mesto s hradbami, rovnako môže byť obklúčené aj ľudské vnútro. Čiže nie len zbraňami? Nie len zbraňami, ale napríklad strachom, túžbou po pohodlnosti, tlakom na robenie kompromisov. Táto jedna staroveká veta nám vlastne otvára tému univerzálneho ľudského zážitku. To je veľmi zaujímavý pohľad. Človek môže sedieť vo svojom vlastnom meste, vo svojom zdanlivo úplne bezpečnom priestore a napriek tomu môže byť pod ťažkým obliehaním zvnútra. A tu sa vlastne začína celá naša cesta do tejto témy. Dobre, poďme si to teda rozobrať na drobné. Keď sa rozprávame o tom fyzickom meste, v materiáloch sa veľmi podrobne rozoberá samotná geografia Jeruzalema. Úprimne, celkom ma prekvapilo, koľko priestolu sa v poznámkach venuje len jeho polohe. To nie je náhoda. Zdroje uvádzajú, že Jeruzalem leží na takom horskom chrbte zhruba 760 metrov nad morom. Prečo je ten geografický detail v tomto príbehu taký podstatný? Aký to malo vôbec vplyv na ľudí, ktorí tam reálne žili? Pretože geografia tu naozaj nie je len nejakou pasívnou kulisou. Je to samotné posolstvo. Skúsme si tú realitu predstaviť. Jeruzalém nie je žiadne prímorské letisko. Je to drsná, prirodzená horská pevnosť. Leží vysoko, všimla som si tam zmienky o tých údoliach. Hej, je obklopený hlbokými údoliami. Kidron, Hinnom a Tyropojon. Tá nadmorská výška znamená, že je tam objektívne redší vzduch. Každý jeden krok v takom strmom teréne si vyžaduje námahu, vyžaduje si... Vedomé rozhodnutie. Presne, vedomé rozhodnutie. Horský terén totiž prirodzene formuje mentalitu tých ľudí. Vytvára to atmosféru neustálej ostražitosti. Človek tam nemôže len tak pohodlne kráčať, musí si neustále dávať pozor. A v tom teologickom kontexte táto fyzická ostražitosť dokonale symbolizuje potrebu duchovnej bdelosti, čiže viery. Chápem.
A ako do tohto obrazu potom zapadá ten Babylon? Z tých istých poznámok vieme, že ležal nejakých 800 až 900 kilometrov ďaleko. Ako vyzeral ten stret týchto dvoch úplne odlišných svetov? Ten kontrast už snaď ani nemôže byť väčší. Ak je Jeruzalem tá horská pevnosť, Babylon je vlastne definíciou logiky obrovskej roviny. Roviny na juhu Mezopotámie? Presne. Nachádzal sa asi 85 kilometrov pod dnešným Bagdadom, zhruba pri dnešnom meste Hilách. A tých 800 či 900 kilometrov, ktoré ste spomínali, to nebola žiadna priama a rýchla diaľnica. To bola skôr veľmi náročná trasa, nie? Bola to trasa vyslovene prispôsobená pre karavány, úplne závislá od toho, kde sa nachádzali rieky, brody a rôzne oázy. Ale to hlavné je, že samotný Babylon bol absolútne závislý od rieky Eufrat. Tam ria úctihodných 2800 kilometrov. Wow, 2800! Hej, a to je ten zásadný rozdiel. V meste na rovine diktuje všetko práve tá voda. Určuje ekonomiku, určuje to, z čoho a ako sa stavajú hradby a v konečnom dôsledku diktuje samotnú imperiálnu moc. Výborné prirovnanie. Ak by sme to mali, povedzme, preniesť do dnešného sveta, je to, ako by celá obrovská ekonomika závisela od jedného jediného, no za to masívneho dodávateľského reťazca, však? Jasné, to je trefné prirovnanie. Kým Jeruzalém musel čakať na dážď z neba a byť ostrožitý, Babylon mal svoj nekonečný Eufrat a s ním aj taký ten pocit absolútneho zabezpečenia a istoty. Presne tak. Je to jednoducho rozdiel medzi tou horskou bdelosťou a obrovským komfortom riečneho veľkomesta na rovine. Babylon tu nielen historicky, ale aj čisto symbolicky reprezentuje impérium. Predstavuje taký ten plynulý tok obchodu, logiku moci a systém, kde sa jednoducho zdá, že peniaze a štruktúra dokážu vyriešiť úplne všetko. A tieto dva svety mali prirodzene diametrálne odlišný pohľad na život a na to, čo znamená bezpečnosť. Absolútne odlišný. A tuto začína byť skutočne fascinujúce. Presuňme sa od priestoru k času. Tam som totiž v podkladom narazila na ďalšiu vec, ktorá by na prvý pohľad mohla niekoho trochu zmiasť. Myslíte to datovanie? Áno. Ten text, ktorý sme si na začiatku čítali, hovorí, že sa to celé stalo v 3. roku Jojakima. Historicky by to malo spadať niekde do obdobia rokov 606 až 605 pred našim letopočtom. Ale iné historické záznamy vraj pri rovnakej udalosti hovoria o 4. roku. Akože je to len nejaká chyba v biblickej kronike, alebo za tým stojí niečo úplne iné? Prečo sa tí letopočty takto rozchádzajú? Nie je to chyba a práve toto je krásna ukážka toho, ako nesmierne precízne fungovala staroveká byrokracia. To, čo nám tie materiály odhalujú, je veľmi špecifická kalendárna technika, známa ako, v angličtine sa to volá accession year, teda rok nástupu na trón. Čiže oni to počítali nejako inak? Babylonský systém rátania rokov bol jednoducho iný ako ten judský. V Babylone platilo, že keď kráľ nastúpil na trón napríklad niekedy uprostred roka, tak ten zbytok toho aktuálneho roka sa vôbec nerátal ako jeho prvý oficiálny rok vládnutia. Aha. Bol to len ten rok nástupu. A jeho skutočný prvý rok sa začal počítať až od najbližšieho nového roka. Chápem. Je to vlastne podobná, ako keď má dnes nejaká firma svoj fiškálny rok, ktorý sa vôbec nezhoduje s klasickým kalendárnym rokom. Ak sa na to pozrieme zvonka, tie čísla nám proste nesedia, ale interne je ten systém absolútne presný a logický. Detálne a veľmi organizovane to impérium fungovalo. Jasné, a keď už hovoríme o tom impériu a jeho aktéroch, zaujala ma v poznámkach ešte jedna vec. Samotné mená tých dvoch kráľov. Tam je ten kontrast tiež veľmi silný. Zatiaľ čo judský kráľ Jojakim je v historických komentároch opisovaný takmer ako tragická postava človek, ktorý neustále politicky kľúčkoval, menil strany, platil obrovské dane, tak zmena toho babylonského kráľa Nebukadnecara ide úplne, ale úplne iná energia. Znie to ako obrovská nezastaviteľná vojenská mašina. Presne tak. Čo nám tento stret dvoch diametrálne odlišných lídrov hovorí v takom širšom kontexte? Ukazuje nám to jeden z najkrajších a najhlbších kontrastov v celej tejto analýze. Na jednej strane máme to impérium. Svetové ríše, ako bol Babylon, veľmi radi rúcajú múry. Milujú to obliehanie, ničenie a tú asimiláciu. Ich hlavným cieľom je proste podrobiť si celé okolie. To je tá vojenská stránka. Áno.
Ale na druhej strane, a tu sa už pomaly dostávame k tomu teologickému pohľadu z našich zdrojov, sa tie isté, zdanlivo čisto deštruktívne udalosti dajú čítať úplne inak. Boh totiž nevyužíva túto situáciu len na to, aby to mesto zničil. Využívajú ako nástroj na formovanie. Čiže kým impérium rúca tie hradby z kameňa, tie podmienky robia niečo úplne iné s ľuďmi. Presne. Tie ťažké podmienky v skutočnosti budujú charakter ľudí, ktorí sa v tom obliehaní ocitli. Je to také naše prvé veľké zrnko múdrosti. Jedna strana to impérium oblieha, no druhá strana tú situáciu využíva, aby ľudí budovala. Takže čo to všetko vlastne znamená v praxi? Čo sa reálne dialo, keď takáto obrovská vojenská a byrokratická mašinéria obsadila sväté mesto a odviedla odtiaľ zajacom? Z historických záznamov totiž vieme, že to nebolo len o tom, že by niekoho jednoducho zavreli do cely. Išlo tam o niečo oveľa hlbšie však. O čo sa to impérium naozaj snažilo? Snažilo sa o vymazanie a úplné prepísanie identity. Toto je veľmi kľúčový bod, na ktorý upozorňujú tie jazykovedné materiály, ktoré máme k dispozícii. Je tu prítomný jeden silný koncept. Nomen est omen. Meno je znak? Áno, meno je znak alebo meno nesie podstatu. V tom staroveku meno vôbec neznamenalo len to, ako vás niekto zavolá na tržnici. Meno vyslovene definovalo charakter človeka, jeho príslušnosť k rodine, k nejakému národu a predovšetkým jeho príslušnosť k jeho bohu. Takže keď Babylončania priviedli tých zajatcov, Keď priviedli tých zajacov z elitných rodín, tak ich hlavnou taktikou vôbec nebolo nejaké fyzické mučenie. Oni urobili niečo iné. Zmenili im mena. A tou zmenou mena im chceli hneď od začiatku vštepiť úplne novú kultúrnu a mentálnu identitu. Oni chceli doslova preprogramovať. viete čo, v poznámkach k tomuto bola jedna fantastická paralela, ktorá mi mimoriadne pomohla si to celé predstaviť. Aká paralela? Je to tak trochu s humorom napísané. Je to, ako by sa človek dostal do kontaktu s nejakým mimoriadne až príliš iniciatívnym oddelením služieb zákazníkom. Jasné. Ale s takým, ktoré človeka nielenže prepíše vo svojej internej databáze pod nejakým iným klientským číslom, ale doslova mu začne do hlavy vtláčať úplne novú ideológiu. Začne mu formovať životný štýl. Toto vôbec nebolo ako prihlásenie sa na odber nejakého imperiálneho newslettera, z ktorého sa dá na konci dňa jednoducho odhlásiť. Bol to systematický proces programovania mysle. Aby z mladých cudzincov urobili lojálnych, poslušných Babylončanov. Presne tak. Máme v histórii aj iné príklady takejto, povedzme naozaj, rafinovanej asimilácie. Ak si to spojíme s takým tým širším kontextom. Samozrejme, naše pramene vynikajúco poukazujú napríklad na stratégiu Rímskej ríše. To je klasika. Obrovská a inteligentná moc totiž často neničí mečom, ak to naozaj nie je absolútne nutné. Oveľa efektívnejší ničí inou zbraňou. Pohodlím. Pohodlím. Áno. Rímska taktika, veľmi podobne ako tá babylonská, spočívala v tom, že si z tých dobitých území proste vybrali tú najšikovnejšiu elitu. A pozvali ju priamo k svojmu stolu. Ponúkli im výborné jedlo z kráľovskej kuchyne, špičkové vzdelanie, nový status, sľubnú kariéru. Čiže ich vlastne kúpili? V podstate áno. V tejto súvislosti komentáre spomínajú jeden veľmi výstižný latinský výraz. Servus appetitus. To by sa dalo preložiť ako otrok vlastných žiadostí. Presne tak. Je to taká staroveká verzia tých známych zlatých pút v modernom korporátnom svete. Tá logika impéria je až mrazivo presná. S plným žalúdkom a takým tým opojným pocitom vlastnej dôležitosti sa človeku oveľa ľahšie zaspáve, než keby mal v noci bdieť a brániť nejaké svoje staré princípy. To dáva zmysel. Ak proste ovládnete túžby nejakého človeka a dáte mu maximálny možný komfort, tak postupne ovládnete aj jeho mysel. Ale to znie ako proces, ktorý sa nestane len tak za jednu noc. Predpokladám, že nikto sa nezobudí s tým, že dobre, dnes odhodím všetky svoje hodnoty len kvôli lepšiemu jedlu. Nie, to určite nie. Je to nesmierne pomalý proces. Riadi sa takým tým starým heslom festina lente, teda ponáhľaj sa pomaly. Jasné. Útok na tie naše najhlbšie presvedčenia málo kedy prichádza v jeden konkrétny nejaký dramatický deň s výbuchmi a fanfárami. Klasické texty nám veľmi jasne pripomenujú, že všetky obrovské morálne alebo hodnotové pády sa vždy začínajú tými najmenšími, takmer neviditeľnými trhlinami. Malými, každodennými kompromismi. A predpokladám, že to platí aj naopak. Presne tak.
Na druhej strane tie veľké víťazstvá a nejaký skutočne silný charakter, tie rastú presne opačne. Z pomalej, drobnej, každodennej vernosti v situáciách, ktoré si možno v tom momente nikto iný ani nevšimne. To je naozaj úžasný psychologický rozmer. A plynule nás to privádza k tomu, ako túto konkrétnu historickú udalosť a tento proces asimilácie vníma spomínaná teologická tradícia cirkvi adventistov 7. dňa. Tam je ten pohľad veľmi špecifický. Podľa materiálov, ktoré sme analyzovali, sa na to totiž vôbec nedívajú len ako na nejaký izolovaný príbeh z dávnej minulosti. Oni to vnímajú ako obrovské laboratórium viery, ba dokonca ako prorockú panorámu, ktorá má veľmi konkrétny odkaz pre dnešok. Ako presne by sme mali chápať tento koncept toho laboratória? Tento pohľad tú našu analýzu posúva do mimoriadne aktuálnej roviny. Tieto zdroje, najmä teda texty Ellen G. Whiteovej, argumentujú, že tie princípy obliehania sa vôbec nezmenili. Zmenili sa len tie nástroje. Čiže obliehanie stále prebieha? Presne. Dnešný symbolický Babylon už predsa nepotrebuje obrovskú armádu s drevenými baranidlami, aby prerazil nejaké kamenné múry. To moderné obliehanie využíva úplne iné veci. Algoritmy, veľmi komplikované sociálne očakávania, neustály tlak z obrazoviek smartfónov a obrovský informačný smog. Zdroje tu v tomto kontexte spomínajú ďalšie veľmi priliehavé latinské príslovie. Ubi attentio, ibi vita. To znamená, kam smeruje pozornosť, tam smeruje aj život. Kam smeruje pozornosť, tam smeruje život. To je veľmi silné. Dnes teda môže byť ten vnútorný priestor človeka obklúčený tým, čo neustále pozerá, aké informácie počas dňa konzumuje a čo si proste vpúšťa do svojho mentálneho priestoru. Presne tak to je. Ak to nedokáže aktívne ovládať svoju pozornosť a svoje vlastné túžby, toho nakoniec vždy nejako logicky ovládne ten systém. To moderné impérium, ktoré tú pozornosť od neho jednoducho vyžaduje a živí sa ňou. Čo mi na týchto adventistických textoch prišlo asi úplne najzaujímavejšie, je tá ich obrovská miera praktickosti. Ono to naozaj neostáva len pri nejakej abstraktnej filozofii o pozornosti. Ellen G. Whiteová vo svojich spisoch veľmi konkrétne spája túto schopnosť odolať mentálnemu obliehaniu s každodenným životným štýlom. Áno, tam je to veľmi prepojené s telom. Spomína tam napríklad striedmosť v jedle, celkovo taký ten čistý životný štýl a veľmi jasne hovorí, že to, ako zaobchádzame so svojím vlastným telom, priamo súvisí s našou schopnosťou jasne a kriticky mysleť. A udržať si vieru. Prečo je to takto úzko prepojené? Prečo práve fyzický životný štýl? Pretože v tomto chápaní viera vôbec nie je len nejakou mentálnou úvahou alebo nejakou abstraktnou teóriou, o ktorej sa dá len tak diskutovať niekde v kaviarni. Viera tu vystupuje ako praktická, vyskúšateľná poslušnosť v tom najbežnejšom, najviac fyzickom živote. Čiže musí sa to žiť. Presne. V latinčine sa preto zvykne používať termín probatio fidei, čo je skúška viery. Celá tá myšlienka spočíva v tom, že skutočná odolnosť sa nedá len tak naštudovať z nejakých múdrych kníh, ona sa musí fyzicky a psychicky prežiť v praxi. Takže schopnosť povedať nie tým lákadlám z kráľovského stola, či už ide o to reálne jedlo v starovekom Babylone, alebo dnes o ten náš digitálny dopamín, to vlastne formuje pevnú vôľu. Formuje to charakter. Tu sa krásne uplatňuje ten klasický princíp, ktorý všetci poznáme. Non scholae sed vitae discimus. Neučíme sa predsa pre školu, ale pre život. A z tej teologickej perspektívy nielen pre život, ale až pre večnosť. Tento prvý biblický verš je vlastne takým ohlásením začiatku presne takejto veľmi tvrdej, no formujúcej školy. Dobre, skúsme si to teraz celé nejako zhrnúť a spojiť dokopy, lebo prešli sme toho naozaj veľmi veľa. To je pravda, bolo toho dosť. Začali sme tým kontrastom v prekladoch. Potom sme išli do tvrdej horskej geografie Jeruzalema versus toho rovinatého Babylonu. Pozreli sme sa na tie byrokratické úradnícke záznamy a rozdielne kalendáre v impériu. A nakoniec sme sa dostali až k psychológii imperiálneho pohodlia, k tej zmene mien a moderným algoritmom. Keď sa na to všetko pozrieme z takého nadhľadu, ten hlavný odkaz je zrejný. História, ktorú nám tieto zdroje predkladajú, funguje proste ako nekompromisná škola charakteru. Je to vlastne taká rovnica. Keď sa ten systém vonkajšieho sveta okolo nás zrúti, keď sa ten náš bezpečný priestor zúži a príde naozajstný tlak, zistí sa len jedna jediná dôležitá vec – či sa ten náš vnútorný priestor vernosti a odolnosti dokáže úmerne tomu vonkajšiemu tlaku rozšíriť. A to prináša jednu veľmi dôležitú otázku a myslím si, že toto je ideálne miesto na predstavenie úplne záverečnej myšlienky
ktorú ponúkajú tie naše historické komentáre. Zhrnuli to do jednej nádhernej, veľmi hlbokej vety Deus scribit recte etiam lineis tortis. Boh píše rovno aj krivými čiarami. Presne tak, Boh píše rovno aj krivými čiarami. Táto jedna staroveká veta nám odkazuje, že impérium, nech už má v danej historickej dobe akúkoľvek podobu, si vo svojej pýche proste vždy myslí, že ono riadi dejiny. Impérium si myslí, že obsadilo mesto, že zmenilo ľuďom mená a že má všetko pod absolútnou kontrolou. Ale zda neklame. Áno, no z tej teologickej perspektívy tohto textu Božie kráľovstvo využíva aj túto tzv. Krivú čiaru, túto na prvý pohľad tragickú a veľmi nepríjemnú situáciu obliehania, úplne naopak. Využívajú na výchovu, na triedenie tých skutočných hodnôt a na posilnenie tých ľudí, ktorí si dokážu udržať svoju identitu. Čiže to, čo sa javí ako prehra na bojovom poli, je vlastne len nástrojom. Nástrojom v oveľa väčšom nadčasovom pláne. To vo mne vyvoláva jednu, no celkom radikálnu úvahu na záver. Je to myšlienka, ktorá síce v tých našich textoch priamo nezaznela, ale keď to všetko takto od vás počúvam a sumarizujem si to, úplne organicky mi z toho vyplýva. A chcela by som, aby sme sa nad ňou všetci po dnešku aspoň na chvíľu zamysleli. Som veľmi zvedavý. Ak moderné impéria, či už sú to sociálne siete, mediálne domy, alebo taký ten bežný korporátny tlak, nezdobývajú našu myseľ tou pomalou, nenápadnou asimiláciou, ak nám ponúkajú to spomínané nekonečné pohodlie a neustále a dichtivo pohlcujú našu pozornosť, presne tak ako staroveký Babylon krmil zajacov z toho kráľovského stola, aby im zmenil identitu? Potom možno ten najväčší a najradikálnejší akt odporu v dnešnej dobe vôbec nespočíva v tom, že budeme nejako hlučne bojovať na pomyselných hradbách. Možno ten najväčší vzdor spočíva v odvahe urobiť presný opak. Dopriať si každý jeden deň, chvíľu, absolútneho, hoci pre niekoho možno aj veľmi nepohodlného ticha. To je silná myšlienka. Odpojiť sa. Áno. Čo ak práve týmto tichom, týmto cieleným odpojením sa, nakoniec vyhľadujeme algoritmy toho nášho moderného Babylonu. Nedovolíme im, aby nenápadne premenovali to, kým v skutočnosti sme. Pretože po tom všetkom, čo sme si tu dnes podrobne rozobrali, je asi jasné jedno. Všetko sa začína a končí len tým, komu vedome dovolíme, aby definoval našu každodennú pozornosť. A to je od nás pre túto chvíľu všetko. Ďakujeme, že ste túto tému skúmali spolu s nami.